Milí diváci, vítam vás na divadelnom predstavení, ktoré sa nazýva Povesť o morskom oku. Možno mnohí viete, že v našej dedine sa viažu dve povesti. Je to povesť o bielom volovi a povesť o morskom oku. A dnes žiaci divadelného krúžku pre vás pripravili túto povesť, ktorú zdramatizovala pani učiteľka magistra Mária Krasňanová. Prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Prosím, zhasnúť svetla. Zhasnúť mi tam, prosím ťa. Tam, kde sa rozdvojuje cesta do Rendvy, dnes do Radavy, s cestou ku Tehelni má dom nebohý Jankus. Pred tým dom žida Markusa stála bola kedy velikánska jahoda. A práve tam vyvrelo morské oko a skoro celú dedinu zaplavilo. Nuž, a teraz sa prenesme do dávnej minulosti. Pozrime sa, ako sa to stalo. Teraz mám ísť, či ešte máš dosť? Tak toto mi teraz ešte bude stačiť, ale do večera určite nie. Zajtra bude sobota a mali by sme sa aj okúpať. Tak bude treba dosť vody nanosiť. Jaj, ty by si sa každú sobotu kúpala, či ti nestačí sa v lavore poumývať. Akú každú? Aspoň netreb, veď tebe by sa tiež vyšlo. Zajtra plánujem aj prať. Keď budeme mať veci čisté, tak aj my nech sme čistí. Aj však sa toľko nejeduje. Už dlhšie hútam nad tým, že by sa nám na dvore studňa zišla. Kto sa má celý život až hen k obecnej teperiť? Tak som sa rozhodol, že si vykopeme vlastnú. Nuž, to je dobrá myšlienka. A ja som ti chcela povedať, či budeme celý život bez studne. Veď každý sused má studňu, len my nie. Ale tak zase mne by to tiež pomohlo mať vodu po ruke, veď každý deň sa je toľko navláčime. Ale zás nie je len nám treba, ale aj z dňa dobytku. Lenže takú robotu nemôžem robiť sám. Však ani nebudem. Poznám v dedine až 3 studňárov. Ešte dnes za nimi zájdem. Hádam sa už na dajako dohodneme. Najprv sa najem. Tu máš chleba, aj úštik slaniny nám ešte zostal. Fazula ešte nie je dovarená. Z tej budeš jesť, až keď sa vrátiš. A dones presodnú tú vodu. Kto vie, kedy sa vrátiš? Dúfam, že nebudeš mať zase cestu okolo Krčmy, lebo potom sa načakám. Jaj, však sa ty neboj dopredu. Nie som až taký hladný. Ráno som si dal teplé mlieko, ale po ceste mi to dobre padne. Počuj, ale dobrú cenu zajme, nemusíme dať všetky usporené peniaze na studňu. Na zimu nám budú treba nové čizmy, no tých starých nám už obom zateká. Neboj sa, nepristúpim na to prvé, čo zapýtajú. Ale lacné to nebude, s tým počítaj. No, tak ja idem, aby som sa čím skôr vrátil. Počkaj. Tu máš jedno vedro a druhé som nechala vonku pri maškari. Lež sa vrátiš, obšije ti tieto gate. Taká diera. Ale keď mu človek vraví, aby sa našu strechu neriepal, že ten šindel opraví zaďko, tak to nie, to neposlúchne a potom sa strepe. Ešte, že si krk nevykrútil, ale tie nohavice si to teda riadne odniesli.
Záplatu tam musím dať veľkú ako ruka. Pochválen, Hana, doma si? Doma, suseda, doma. Vítaj, sadni si. A čo si sama? Zdalo sa mi, že sa s niekým rozpráva. A Jano je kde? Ale išiel mi po vodu. A ja som sama. Zašívam tu Janové gate. A len tak si mrmlem, či sa na tú strechu musel trepať práve on. Veď zaďka máme šikovného a stačilo by ho len ohlásiť. Ale on nie, radšej všetko spraví sám a potom dobre, že celý nepoláme. Keď chlapi sú takí, aj môj taký bol. Pán Boh daj mu ľahký odpočinok. No, ale ja som inšetrila. Je to pravda, že Ďuro sa ženiť bude? Či Ďuro? Akože ty však len jedného máte v rodine. Však tvojej sestry syn. Tak ja o tom neviem. U nás sa ešte nebol pochváliť. A ty si to kde počula? Však už o tom celá dedina hovorí, že sa bude musieť. Aké bude musieť? Nevedú ma ešte aj ty. Ďure dobrý chlapec a to dievča tiež. Na zábavách sa držia slušne, do kostola chodia. Som zvedavá, kto tie klebety po dedine roznáša. Nuž, ako sa vraví, bez vetra sa ani lístok nepohne. Ale čo by sa nepohol? Už tu toho bolo. Koľkí mladí sa tu pohovárali pred svadbou a nakoniec to ani pravda nebola. Vítaj, suseda, máš nejaké novinky? Ďakujem, no už ani sama neviem, či mám, či... Predstav si, vraj sa Ďuro bude ženiť. Ja, jeho tetka, o tom neviem. A vraj sú o tom po dedine veľké reči. Jaj, vidíš, to som ti chcel včera povedať, len som zabudol. Že sa Ďuro ženiť bude, že ťa pozdravuje a že v nedelu prídu aj s mladou k nám. A to sa Bari naozaj musia. Tak na to sa aj spýtaj sama. Ja len viem, že otcovi sa dá ako prasa nezdá, horlavie. Tak ho chcú zabiť a pri tej príležitosti chcú aj svadbu odbaviť. Však už vyše roka spolu chodia, čo sa majú toľko vláčiť. Tak musia. Kvôli prasati. A nie kvôli. Ale mi odľahlo. No, tak ja idem, vodu som doniesol, majte sa s Bohom. Bohom, Jano, a kde to vlastne ide? Ale chceme konečne na dvore studňu vykopať. Veď kto bude celý život vodu vláčiť do Becnej, tak sa ide niekoho spýtať, čo nám v tom poradí. Studňu vravíš, no to nebude ale lacná záležitosť. Lacná, nelacná, treba na nudu. Ty, nehorí sú volačo? Ja aj spadla. No chvála Bohu, ešte nie je neskoro. To sa ešte bude dať jesť. Dole mlieka a hotovo. Však už dolievam. Rozmýšľam nad tým, že keď k nám prídu mladí v nedelu, mala by sa aj nejakých dobrých koláčov napiec. Tak, patrilo by sa. Veď keď sa aj sami dopredu ohlásili. Ohlásili veru. A keby si tu ty nebola, tak mi ten môj starý nepovie nič. A ja by som sa v nedelu mohla od hanby pod zem prepadnúť. A nepečieš ty každý týždeň. Každý nie. Starý viac na slaninu ako na koláče. Ale keď mi vnúčik podrastie, potom budem. A koľko on už má? Pol roka. Je to taký malý beťar. A keď sa na mňa úsmeje, hneď mi srdce zmekne. Tak už pol roka letí ten čas, ale rýchlo. Tak, letí. A potom bude môcť k vám po vodu chodiť. Kedy potom? No potom, až budete mať studňu na dvore. Nehovorím, že stále. Tiež ma občas nohy bolia a k tej obecnej to je už pre mňa dosť ďaleko. Keď bude vody dosť, pokojne si naber. Len aby tá studňa aj vôbec bola. Polievka je už dovarená, dáš si? Mám síce navarené,